OK, takže ahojte kamaráti, som tu Sandex 123 a dneska vás zdravím u ďalšieho videa a teraz to bude reakcia na môjho jedného kamaráta. Takže otvorím si jeho YouTube kanál, ako môžete vidieť, spravil reakciu pred 33 minútami na mňa, takže určite mi hoďte ten odber. Nie, fakt, veľmi mi to pomôže a ja mu takisto, lebo on si chce takisto splniť 100k. A naozaj mu to veľmi pomôže. Bude sa YouTube venovať viac. Ja takisto. Dobre, ale o čom sme tu dneska chceli vidieť, tak to je jeho YouTube. Najzaujímavejšie, ktoré ma zaujalo, je napríklad toto. Ahoj. Co je? Ale nic, alergena deviny. Get the wreck. RIP Tomáš 1. Ahoj. Dobre, tak napríklad toto. Všetky pridali nové vecičky, ako je napríklad odčasovávanie videa a teď. Jo, a myslím, že toto ma toto celkom video. moc až tak nebaví. Dobre, čo tu ďalej má? Ak by ste chceli vidieť jeho polku videí o Minecrafte alebo na čom, tak no, ak by ste chceli vidieť polku shortu, no, ak by ste chceli vidieť polku shortu, tak určite tam napíšte. Vyberieme si. Robiť taký úvod do tohto, ako tu aspoň dostávam svoj dom. Tak určite mi 16. OK, mňa moc, akože ospravedlňujem sa, ale mňa moc Minecraft nebaví. Ale dala by som tomu 10 z 10, približne 10 z 10. Určite, keď budete chcieť si pozrieť jeho videa, tak tu máte, ako sa volá. Ja vám dám ešte jeho kanál, keď tak do popisku. A tak no. Takže tu ešte si pozrieme. Čauko ľudia, toto je video, ktoré točím za modu Incognito. Môžete vidieť, že... Jelena Beka. Nepoznám dlho, ale... Dobre. Ja vám veľmi za to ďakujem. Ak sa chcete sem k nám pripojiť. Dobre, tak z tohto videa by to bolo všetko. Ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite ho dislike. Dole do komentárov mi môžete niečo napísať, to bola reakcia na môjho kamaráta. Ak by ste chceli vidieť kolekciu mojich hier na Xbox, tak určite hoďte like. Ak to bude 20 lajkov, tak spravím reakciu. Tak, zatiaľ, čaute.